Ahojte, vítam vás znova pri mojom novom videu. Dlhšie sme sa nevideli, doba pokročila a mám už aj o pár vlasov viac, takže sa teším. Veľmi vám ďakujem za vašu spätnú väzbu na mojich predchádzajúcich videách. Viem, ďakovala som aj minule, ale strašne si to vážim, strašne mi pomáha vaša podpora a to vaše porozumenie, že tým videám rozumiete, že vás nejakým spôsobom zaujímajú a bavia a je to pre mňa naozaj super a veľmi sa z toho teším, že vás teda takýto content baví a že vám teda môžem porozprávať ten môj príbeh a že si z neho viete zobrať to svoje a že to niekomu možno aj pomáha v tom svojom boji, o čo mi vlastne v tom hlavnom dôsledku ide. A veľmi sa z toho teším. Naozaj veľmi sa z toho teším. Ako som povedala, ja toto vlastne tiež beriem ako taký nejaký druh terapie a taký svoj videodenníček, ku ktorému sa možno raz vrátim a je to pre mňa také odreagovanie. Takže v tomto videu vám poviem, ako prebiehal vlastne ten môj druhý cyklus z tých celkovo 6. No a teda prvý cyklus som vám popísala v tom predchádzajúcom videu a môžeme ísť na to. Vlastne druhý cyklus začal tým, že som znova cestovala na hospitalizáciu do Národného onkologického ústavu. No a ja som vtedy už mala teda tie vlasy skrátené, ale oni aj tak neprestajne vypadávali. Takže ja som vlastne išla už do Národného onkologického s čapicou a ja som si ju vlastne nedala dole, pretože ma to tak celkom desilo, že ako to dopadne, koľko vlasov tam bude, koľko vlasov bude mať na hlave, takže som ju tam mala vlastne 3 dní, ktoré som tam bola hospitalizovaná, tak 3 dní som ju tam mala neprestajne na hlave. No a teda bola som znova hospitalizovaná pondelok, utorok, stredu. Tentokrát to boli 3 dni. No a v rámci možností si myslím, že tieto 3 dni hospitalizácie prebiehali pomerne dobre. Chvála Bohu, už teda mi bolo povedané, že aj tá rana vyzerá krajšie, že sa už teda hojí lepšie, takže mi odpadol taký kameň zo srdca, že teda aspoň niečo, že sa teda tá rana dáva dokopy, pretože to bolo pre mňa také náročné vedieť, že či tie chemoterapie zaberajú. A druhá vec je, že ešte som sa naozaj trápila s tou ranou, že sa proste nehojila pekne a bolo to také akože dosť ťažké sa sústrediť na dve veci naraz, aby teda boli obidve v poriadku, aj keď nejakým spôsobom som ich nevedela ovplyvniť. No akurát sa mi teda začalo spomalovať trávenie, bolievalo ma brucho, začínala som mávať také, ako keď mám proste zlé trávy, hej, čiže už sa mi celkovo spomalovali tie schopnosti tela, čo sú, takže už som začínala pociťovať, že som o dosť slabšia a že už aj to telo teda cíti, že sa v ňom niečo deje. Ale inak to bolo viac menej fajn. Asi taká najväčšia vec pre mňa bola únava, že tá únava sa naozaj začínala stupňovať a naozaj som nevedela robiť nič iné, len ležať a spať. Naozaj to bolo také, že som dovtedy si myslela, že bývam unavená a zrazu keď prišla tá skutočná únava pri tejto chorobe, tak som zistila, že wow, mne fakt robili už vtedy problémy aj prechádzať z jednej izby do druhej. Takže tak, no a vlastne keď som sa vrátila v stredu domov, tak my sme boli dohodnutí, ja som si to už tak nejak datovala, že vo štvrtok si vlastne oholím celú hlavu a zhodou okolností ja som sa na to tešila. Pretože ono to je strašne psychicky ťažké vedieť, že vám tie vlasy padajú. A ja som si tak hovorila, že keď si ich proste oholím, tak nad tým prevezmem kontrolu a už tie vlasy padať nebudú. Že tie vlasy už padať nebudú, už to bude v poriadku, pretože ich na tej hlave mať nebudem a proste bude to lepšie. Čiže ja som sa na to veľmi tešila, vedela som, že keď ich oholím úplne, že mi odpadne naozaj veľký kameň zo srdca.
Takže som sa na to proste tešila. A vlastne v štvrtok ráno som si dala dole čapicu po tých 4 dňoch. Nebolo to akože úplne celkom dobré, ale hovorím, ja som mala neskutočné stresy aj štvrtok ráno. Ma aj priateľ teda prinútil, že nech si to teda už dám dole, že to bude v pohode. Takže som si ju dala dole a mala som tam jasné, že zo pár vlasov. Nebolo to úprimne také hrozné, ako som predpokladala. A vlastne na hlave som už mala také lisiny a tie vlasy som už mala brutálne polepené, zamastené. A no, vyzerala som naozaj komicky, takže hovorím, ja som mala neskutočnú radosť z toho, že to ideme strihať do hola. A ja viem, že pre každého to je určite strašne ťažké holiť si hlavu, či je to muž alebo žena. Myslím si, že pre ženy je to trošku psychicky náročnejšie, pretože predsa len tie vlasy sú koruna krásy a je iné, keď sa žena ostriha dobrovoľne a je iné, keď je k tomu prinútená v dôsledku nejakej takejto diagnózy a choroby. Takže na jednej strane ma to strašne bolelo a na druhej strane, ako hovorím, som sa z toho strašne tešila, že už som tu pani ja a proste už ma nič nemôže zastihnúť, že proste už keď sa ostriham, už to bude naozaj len jednoduchšie. Takže celé to strihanie bol tak povediac smiech cez slzy, ale musím povedať, že my sme to s priateľom zvládli bravúrne a naozaj to ako keby není taká spomienka, ktorá by bola natoľko bolestivá, že by som sa k nej nechcela vrácať, ale neviem to popísať. Nechcem povedať, že na to rada spomínam, ale my sme si vlastne aj to strihanie vlasov vedeli spraviť tak po svojom, že sme sa na tom proste zasmiali a nebrali sme to ako úplne tú najtragickejšiu vec, pretože predsa len v dôsledku sú to proste vlasy a ja si pamätám, že keď som zažívala to, čo som zažívala a hovorila som si, že kebyže za mnou teraz niekto príde a opýta sa ma, že či som ochotná byť do konca života plešatá, ale zdravá, tak som si povedala, že všetkými 10 by som to brala, že vôbec by mi nevadilo byť bez obočia, bez vlasov, proste vyzerať ako tzv. Ufónik, ale byť do konca života zdravá, to si myslím, že by bral každý, takže som to proste brala tak, že to strihanie vlasov je vlastne len nejaký úsek, nejaká tá zastávka na tej ceste k tomu úplnému vyzdraveniu. A takže tak, ale teda hneď ako sme sa ostrihali, tak sme mi išli vybrať parochňu, pretože ja som vôbec nevedela, ako to budem psychicky znášať, že budem bez vlasov, pretože ja som bola zvyknutá na dlhé vlasy. A nevedela som si to úprimne nejak predstaviť, že ako to bude prebiehať bez tých vlasov. Takže sme išli aj s mojimi rodičmi mi vybrať parochňu. A ja musím povedať, že teda sme podľa mňa vybrali skvelú parochňu. A že teda mi pristala, cítila som sa v nej ako ja. A nosila som ju pomerne podľa môjho názoru často. Nosívala som ju aj doma, keď som bola sama, pretože ono to bolo také obdobie, že ja som často nezapínala ani televíziu, pretože mi vadilo niekedy dívať sa na ženy, ktoré mali dlhé vlasy a nerobilo mi to dobre. Nerobil mi niekedy dobre ani pohľad do zrkadla, takže som ju proste nosila aj doma, keď som bola sama a každý mi hovoril, že na čo ju máš, však si doma, ale tie vlasy chýbajú. Tie vlasy dosť chýbajú. A myslím si, že každý má také dni, že sa proste necíti dobre. A naopak som mala niekedy dni, kedy mi proste tá moja plešina tak vyhovovala. Strašne som sa sama sebe v nej páčila. Čiže hej, ono to bolo ako na kolíske, že chápete, že niekedy to bolo super nemať vlasy a páčila som sa sama sebe a niekedy som sa naopak na seba nevedela ani pozrieť. Takže tá parochňa bola pre mňa naozaj super. Ja neľutujem, že sme ju kúpili, aj keď teda tieto onkologické parochne asi všetci vieme, že nie sú úplne lacná záležitosť. Mňu teda kúpil môj ocino, takže to neišlo z môjho vrecka. A teda je pol umelý vlas, pol živý vlas a nosila sa mi naozaj veľmi dobre. Takže tak.
Ja som si ale aj, teda ako hovorím, zvykala na tú moju plešinku a viac menej som za toto obdobie, neviem ako to vyznie, ale aj vďačná, pretože hej, povedzme si úprimne, že ktorá žena si kedy vyskúša byť holohlava, aj keď je teda smutné, že za akých okolností, ale proste nikdy v živote, nikdy vo svojom živote by som neišla dobrovoľne do hola a toto bola teda tá možnosť, že som si to mohla vyskúšať a reálne som mohla cítiť svoju hlavu. Je to strašne zvláštne a musím povedať, že som sa sama sebe veľmi páčila, ale už teda sa do hola dobrovoľne nikdy nedám. Dúfam, že už nikdy takáto situácia nenastane, aj si všade zaklopem, kde sa dá. A teda užívala som si to dosť, keď mi bolo dobre, tak mňa vlastne veľmi bavil make-up. Možno táto záľuba u mňa ešte niekedy prerastie tak, ako aj bola, ale veľmi ma bavil make-up, takže som si vymýšľala rôzne make-upy a malovala som sa a s parochňou a bez parochne, takže to bolo také, že keď mi bolo dobre, tak som z toho vedela si myslím, že vyťažiť naplno. A vlastne ten následujúci týždeň už prišiel ten deň, že v pondelok som cestovala do Národného onkologického ústavu znova na liečbu ambulantne, čiže len na otočku. No a išla som v parochni a pamätám si, že viaceré sestričky ani nevedeli, že to je parochňa, hovorili mi, že to naozaj vyzerá ako moje vlasy, že by to ako ani nespoznali, keby im to nepoviem, takže to bolo fajn, že som vlastne mohla mať tie vlasy a že som, chápete? A vlastne išla som na chemošku a mala som strašné stresy z toho, lebo som tak nejak podvedome tušila, že mi asi bude znova zle, ako mi bolo teda počas toho prvého cyklu a navyše som vlastne dostala aj prvýkrát vo svojom živote transfúziu, pretože tá kostná dreň už bola taká všelijaká, že už to bolo vidno, že je celkom taká oslabená z liečby, takže teda pani doktorka mi povedala, že v ten deň teda, že dáme teda aj tú transfúziu a teda chemošku som prežila, to bolo v pohode a potom teda mala prísť tá transfúzia a ako hovorím, pre mňa to bolo niečo nové a mala som z toho hrozné nervy, pretože som sa bála, ako to moje telo zareaguje a ja som sa hrozne bála toho, že mi bude zle, takže som sa tak vnútorne vedela vystresovať. Plus vlastne, keď vám nasadia tú transfúziu, tak je to také, že vás ako keby tak dôkladne sledujú, že či vám nepríde zle, či nemáte horúčku, či nemáte dýchavičnosť, hej, čiže oni mi spúšťali tú transfúziu a stáli tam pri mne doktorka, sestrička a sledovali teda, že či nebudem mať nejakú alergickú reakciu, čiže aj to bolo na mňa také, že fú, že čo teraz, že nedýcha sa mi ťažšie, nemám teplotu, nezačínam sa nejak potiť, ale tak chvála Bohu, to dopadlo dobre, tú transfúziu moje telo ako keby prijalo bez nejakých komplikácií. Aj keď musím povedať, že pre mňa samotnú to bol taký veľmi zvláštny pocit dostávať vlastne krv, ale tak bohužiaľ robia sa proste veci, ktoré sú potrebné pre záchranu toho života a tá transfúzia proste miliónom ľudí zachraňuje život, takže v tej situácii som si vlastne uvedomila, že akí hrdinovia sú tí ľudia, ktorí idú naozaj darovať tú krv a tým svojim darcovstvom vedia zachrániť toľko životov, že je to akože naozaj, že klobúk dole pre všetkých, ktorí chodia darovať krv. A no, bolo mi to vtedy veľmi také dojemné, že myslím si, že vtedy som aj prvýkrát plakala a stále ma to ako tak dojíma. A tak. No a doma vlastne po pár dňoch samozrejme prišli tie moje stavy, kedy mi bolo znova ťažko, mala som strašné bolesti hlavy, no a proste to telo bojovalo, takže sa to dosť odzrkadlovalo znova, že tých pár dní po tej chemoterapii prišli tie ťažšie dni, kedy som nevládala, naozaj vyslovene, že nevládala. A bola som vlastne vtedy odchovaná len na nejakých tých cereálnych, rýžových chlebičkoch a teda tej Coca-Cole, pretože ten žalúdok už
tiež nezvládal spracovávať tie potraviny, nič mu nechutilo. Znova som vlastne prevracala celý víkend, nevedela som do seba dostať žiadne jedlo. Zo všetkého ma napínalo, nič mi nechutilo. Ale tak chvála Bohu to znova trvalo len tých pár dní. A potom to telo znova sa dávalo dokopy, plus sme teda začínali, teda môj priateľ mi pichal injekcie vlastne na biele krvinky, a pretože keď som tie biele krvinky nemala, tak som bola úplne zničená. A takže sme ich pichali injekčne, aby sa teda tvorili, ale my sme spravili takú blbosť, že my sme to pichávali vždy v noci, alebo v noci, ja neviem, o 8, o 9 večer, keď sa on vrátil z práce. A ono vlastne, mne potom moja pani doktorka vysvetlila, že ono to je vlastne ako káva, pretože ja som nemohla celé noci spávať, keď sme mi pichali tie injekcie. Nemohla som spávať, tak to som pozerávala do plafóna a rozmýšľala som, že prečo sa mi nechce spať. A myslela som si, že ježiš, však ja spím celé dni, ale pritom ako to zarzio, ono tak nakopne toho človeka. A druhá vec je, že vlastne vedľajšie účinky sú obrovská bolesť klbov, svalov, kosti, čiže mňa tak neskutočne bolo vždy chrbát, že ja som nevedela ani ležať. A nevedela som vôbec, od čoho to je, takže keď mi pani doktorka povedala, že je to z tohto, tak som to pochopila. Teda sme to začali píchať ráno medzi 8 a 9 a potom to už bolo v poriadku, už som vedela aj v noci spávať. Ale je to také všetko nové a ja neviem, či sme nečítali tie príbalové letáky, alebo to tam nebolo napísané, alebo teda neviem, asi nikoho nenapadne píchať také injekcie večer, tesne pred spaním, ale teda ja som si to nedokázala pichnúť a môj priateľ bol celé dni v práci, takže nebola iná možnosť, ale teda potom sme to dali dokopy a už sme vedeli, že ako čo. No a ja som vlastne si tie ďalšie dni snažila, ako to povedať, užiť a snažila som vlastne vždy mať ten úsmev na tvári a pristupovať k tým veciam tak, aby som to nemala v hlave ešte ťažšie psychicky, takže som sa snažila byť stále usmiatá, pozitívna a snažila som si aj tie dni, kedy mi vlastne nebolo vôbec dobre, ale zobrať nejak pozitívne a vlastne netrápiť sa ešte viac. Takže tak. No a vlastne na konci druhého cyklu ma čakalo PCTčko, a teda vlastne ako keby nejaké vyšetrenie, kde mali zistiť, či mi tá liečba vôbec zaberá, či je tam nejaký progres, hej, pretože tá liečba mi dávala brutálne zabrať a asi by ma celkom dosť klamalo, keby zistím, že je to bez nejakého výsledku. Takže po tých 2 cykloch som teda absolvovala to PCTčko a ja musím povedať, že ja som tam išla strašne nervózna, ale na druhej strane som tam išla viac menej s takým kľudom, lebo som si hovorila, že OK, že som ešte len na viac menej začiatku a že proste oni budú vedieť, čo so mnou, že stále som není na konci, že keď to proste nebude dostatočné, tak nejak možno sa zvýši dávka, zvýši sa pravidelnosť, že proste ešte to nemôžem brať úplne zle, keď to nebude podľa tých mojich očakávaní a hlavne som sa snažila nemať nejaké veľké očakávania, pretože by som bola asi veľmi sklamaná, ale to je jedno. Takže som išla teda na to PCTčko, no a oni vám výsledky nepovedia hneď, musíte na ne čakať. Takže som žila celkom v takom napätí, aj keď myslím si, že som sa snažila na to vôbec nemyslieť, ale všetci vám povedia, že nemyslí na to, že však neovplyvníš to, ale ono je to tak ťažké na to nemyslieť, keď viete, že niekde v Bratislave teraz ležia vaše papiere a je tam presne napísané, že ako ste na tom, čo sa deje, tak to bolo také, že ťažké. A plus ja som vlastne bola na tom PCTčku koncom marca, čo už vlastne začínali, myslím, tie veľkonočné sviatky a celkovo také tie dovolenky, jarné prázdniny, alebo neviem, čo tam všetko bolo, čiže všetko sa tak viac menej naťahovalo a všetko trvalo tak dlhšie, ako aj cez letné prázdniny trvá. Takže som proste nemohla robiť nič iné, len čakať a vlastne výsledky som sa dozvedela až v 3. cykli.
No, ale o tom vám teraz nejdem hovoriť. Toto bol viac menej taký zhrnutý druhý cyklus. A neviem, čo by som vám k tomu ešte povedala. Ja osobne ten druhý cyklus si myslím, že nebol pre mňa až taký ťažký, až na tie vlasy a na to, akože bola to síce agresívna chemoterapia, ale tá únava a všetka táto, podľa mňa fyzická bolesť sa dá zvládnuť. Horšie je, keď si to v hlave nastavíte zle psychicky. Takže ja si myslím, že ja som sa to snažila nastaviť si, ako to povedať, dobre. Tým pádom som tie dni asi zvládala o trošku lepšie, aj keď nejdem tu zo seba robiť hrdinku. Jasné, že som mala aj ja neskutočne veľa dní, kedy som veľmi plakala a veľmi som sa modlila, nech už proste to skončí, nech už je potom a nech to dopadne hoci ako, len už proste nech sa takto nemusím trápiť. Ale neviem, myslím si, že som tie prvé 2 cykly agresívnej chemošky zvládla asi nad moje vlastné očakávania a doteraz akože krútim sama nad sebou hlavou, že ako je to možné, ale tak asi som sa nejak zaprela a išla aj cez slzy so zatnutými zubami a neviem sama teraz, ako som to vlastne zvládla. Ale to je jedno. Dúfam, že sa vám vlastne toto video o mojom druhom cykle páčilo, že vás to bavilo a teda, že si z toho znova zoberiete niečo, čo potrebujete. Ak vás to zaujíma aj naďalej, tak mi tu môžete napísať do komentáru. Ja budem veľmi rada a veľmi rada pre vás natočím aj pokračovanie. A určite ma sledujte aj na mojich sociálnych sieťach, na Instagrame aj na TikToku. A ďakujem vám všetkým, lúčim sa s vami a ahojte.